Deň 4, multiplo po Venezuele. Zase vstávame s východom slnka, hoci nemáme bezoblačno, ale tie farby sú nádherné. Tentokrát sa Ivanovi nechce vyliezť z deky, ale nakoniec ho aj tak vyháňam robiť kávu s jeho špeciálnym nástrojom. Po káve ideme do dediny, lebo nám dochádzajú zásoby. Zastavili sme sa, že by sme si kúpili nejakú vodu. Vodu nemajú, ale majú Coca-Colu. Takže sme si kúpili Coca-Colu a nejaký chlebík, v ktorom sú síce mravce. Ale iný tu nie je, takže. Ale nič iné tu nie je. A vypýtali sme si, či by nám nemohli napustiť aspoň nejakú vodu, ktorú pijú oni. A predpokladám, že je to z tamtej rieky, ale napustili nám zadarmo vodu. Popýtali sme sa v okolí, či tu niekto nevarí a boli sme nasmerovaní do domu jednej veľmi milej pani z kmeňa Pemon, ktorá nám pripravila výborné kúra za $7. Kúsok od nej sme dokonca objavili záchody vedľa opustenej budky, kde boli kedysi turistické informácie. Splachovacie vecko uprostred ničoho. Zadarmo. Čisté. Za to by som aj $5 teraz zaplatila. Tak to okamžite využívame aj na umytie vlasov a riadov. Keď je človek uprostred ničoty, tak toto je luxus. Zvyšok tela umieme v vodopáde, tzv. Sprcha na divoko a vraciame sa zase tam, kde sme spali, pretože sa nám ani trochu nechce odchádzať. Varíme si cesnačku, robíme si piknik s výhľadom na nezaplatenie. Keď sa nás niekto pýta, ako vyzerá náš ideálny deň na ceste, tak asi takto.